Takže zdravím vás, milí priatelia, to sme my Štangači. Máme dnešné také video špeciálne Funny Fails. Chcel som vám povedať, že dajte nám like a odber a sledujte toto video teraz. Až do konca. Zápali by si mal. Milí priatelia, tak dajte nám koment, aký by ste chceli ďalšie video, aby bolo. Dajte nám znať, aký videa vy chcete. Z GTA minimálne. GTA alebo Roblox. Zabudli sme vám ešte povedať, že robíme Horse Challenge. Dobre, takže ľudia, začíname stadzi a budeme robiť triky. Ja zrobím trik, príklad a Dominik musí opakovať. 3, 2, 1, štart. Páď sa na mne. Čekal mi, že tak bude. No, takže... Keď čujete nejaký výtor u mikrofónu, nevšimajte sebe, to mám pušený ventilátor, lebo je pár dusno. Dobre, takže Dominik, začínam ja a ukážem ti jak. Takže paď a uč sa. A few moments later. No, takže tak a tu... Jaký vejdem še tu? Vejdem. No. Jej. Aha, nemôže to teraz ešte... Tu morto, ty, keby si še čula, si še šmialek. Ja nič na mňa pies. Začíname stadzi. No, ukážem ti môj trik a keď ho nezopakuješ, máš písmenko H. Si pripravený? Áno. Dobre. No, takže dnešný trik spočíva v tom, že tak a na bok. No, a musíš tak, a motorka ty musíš ostať tu, či štvorkolka, no. Si pána. A plus ešte taký trik menší, že dozadu na chríbet, znáš, že poškrabať chríbet. A ešte tak na bok. Nedostanem sa na druhú stranu. Však... Juj. Za toto nehorať. Ľudia, chcem vám jedno odkázať perší, pokým zrobím ten trik. No. Toto nebolo ani naplánované, toto bolo skutočne. No to je toto najhoršie, že to nebolo naplánované. Že... Ja taký naozajstný profesionál, keby náhodou. Tá radne víc hore. Musíš do múra nabúrať. Pánečky. Jaj, tá ty máš ešte ísť, no. Taxík, taxík. Ja umrel. Spirit in very topic. Dobre, takže mám písmenko H. Hej, nebolo to také profesionálne, jak udo mne. Chápeme še, nie? No to... Marty do mne nabúral. Ja mal otočenú kameru, popatrím na toto štvorkolku a ty tam nít. Dominik, si na radze, môžeš ísť, no. Kde mám ísť? Pod za mnou a uče. A few moments later. Sme tu, hej. Môžem? Či ideš ty? Však ty jak profesionál by si mal ukázať mi, jak sa to robí, nie? Hej, paď No. a uče od Frankie Neboštíka. Odľot. Tak ni. Aha. Dobrá, motorko chabiť v dvore a ty vypadnúť za druhú budovu. Tak, presne. Vidíš, jak mi prelecal okolo strechy, že až mi vylizal kraj strechy. Hej, počujem, že behaš k motorkoj a si vidím, že si jej prežil. Jo. Tá už je tam obchal čekať. Aj. Ideme na to. Lečíme do Odľot. Dubaju. Lečíme. Ja pomaly dajak. Odľot.
Však nestój. Panie. Keby si sa náhodou pýtal, že či mi spát, nie. Však Ja čul z diaľky, že šimile. idem. Poďno. Lečíme do toho. Však. Však. Ešte Marta to... Táto jaké silné chlapče, však páč, nemôžem... Dobre, máš písmonko. Písmenkou. Polivkou písmonku. Písmenko H máš. Tam. Tam ideme. Som nešiel. Aha, No, takže páč a uče, hej. No. Ukáž mi, jak co mám robiť. Ten trik spočíva v tom, že ja budem ísť rýchlo svojím spôsobom a nebude tam motor, ktorý mi bude prekážať. Idem. Odjebha. A tak, a dozadu na 4. Nie tu, ale tam. Chlapče, ja to si nabúral, vyskočil mi, spadnem a ty pod šprkolku mi letel. Takže tak mám zrobiť, jak ty, hej. Hej, No, môžem. hej. Originál. Vedomý. Len ty kušok ďalej vylecol. Hej. Dobre, takže nemáš O. 15 minutes later. Patríš na mňa? Mhm. Poď a uč sa. Tak mi to nedomal. Poď a uč sa. A tak musíš spadnúť za ja. Ty, ja videl, že si stále šiše metnul na zem. Aha. Jaj. Spadnul mi. Čakaj, to druhý pokus máš. Idem, teraz. hej. To jak chceš ty, či druhý, tretí. No. Vidíš? No, co povíš na to? Máš O. Popravdze máš O, lebo nelecel si. Vzduchom jak ja. Aha. Nemal mi penieži na letenku. Čo ti znáš, že ti dneska... Teraz lacný z Liverpoolu do Ticho buď. Bratislavy. Ty neznáš, co mi dneska... Ty znáš, co mi dneska jít. Co? Predstav sebe, že nič. To fakt? Dneska mi mal iba mac fúkala do sačku a ja ešte nadýchnul. Nemáme nič. Sluchajte, ľudia, jedno vám poviem. On teraz tak ciganie, bo pace, co on mi kázal, že robí dneškaj. Robím si palačinku, čekaj. Toto mi nečeká, že zrobíš. Bo je z jedno video nieco... Jak sa menuje ten kluk? Demo Malko Blay? Videl si? Nie. Takže ľudia, mini ukážka. Marianne, jak se jmenuje tady ten kluk? To jmenuje Back to Play. Takže môj trik spočíva v tom, že prídeš tu... No. Budeš No. kurovať, ideš. A dozadu. A tak. Vidíš? A ostaneš hore. No, Wow. to je challenge. To môžeš to, páč, aj šej motorka padze ostala. Na Skúšim. kontajneru. Fail. Ešte raz. No, môžeš. Druhý pokus.
Ja by kázal, že originál. Ja by nepovedal, bo znaš, akože ostala si tam motorka, štvorkolka, ale nedostal si ešte hore na prvé poschodie. No, takže No ale čekaj, tebe tam seklo. nie. Jak ja mám toto zrobiť? Ale dostal mi še tam. To je, Ale neplaci tak. tá aspoň, že dostane hore. Nie z motorky dolu še dostane. Hore. No tak jak budem počas toho lecenia, to ešte vyrúci. Dobre. Keďže tam obkáš, tá môžeš. Co si? Zrobil mi. Ale Zrobil mi. motorka spadla, máš o. Ale motorka furt dole. Pamätáš, ak ty mi kazal nedobre vyliecol? Ale sluchaj, kazaši, motorka musí ostať dole. No, ostala No, dole, ale padze dole na tým. na kontajneru. Hej, A dobre, to bol druhý pokus, hej. nekazal by mi druhý, ale To už mi zrobil 3? hej, Aha, no to dobre, mám O. no ukáž mi. Když to bude stať, Paď. Mhm. Budeš ti šturovať. Tak musí spadnúť, jak ja. Aj so štvorkolkou, aj so s tým, hej. Hej. To je jedno. To Ty zrob po schodov, no to. Rozturuj się poriadne. Na kus veci doprava ísť. Mariova. Ha? Ja by povedal, že dobre, bo akože taký skill mám, jak mám ja. Ja by sa vedal až Ačko. Ja by kázal krásne sebe vešať tú motorku stamať a ísť ešte raz. To co chlope. Takže musím ostať na kontajneru, hej. Aj ty, aj motorka. Bum mi tam. Takže Paťo má písmenko R. No. Teraz ti tam takú challenge na postu. Jaká Ja jednu ti- sa práve z motorkou zrobenia. OK? No, vidíš? A tak musíš ostať. Ale núkaj u schodov, to je jedno, hej? Tak, nevidíš, jak teraz mi. Ale to jedno, jaký patro, hej? Mhm. Schodu núkaj u schodov, hej? Čekaj, bo teraz motora idú. Nešímaj sa motorku. Jaj, Morta, ty co, neviditeľný ostal. Nie, tam Jaj, tá Bars pozadu. Dominika, ty co tu robíš? Bars pozadu. Takže Dominik ešte raz skúši a... Takže to bol prvý pokus. Dominik má ešte furt 2 pokusy. A keď Dominik to nezvládne, no tak sorry Dominik, ale náš, ty budeš mať R. To je len pre majstoch taký trik. Idem na to. Nevidzą mi schody. Jaj, takže Nie, vážne, nevidzą mi toto schody. Bo Bars mi tak išiel. pokus číslo 2. Idem teraz. Jak mi ostal. Juj. No Dobre, mám nič, písmanko R. máš R. Nič je taký špeciálny, jak ja, vidíš? Poď za mnou. Kažem ti, mám jedno mestečko. Je to veľké mesto, ale dá ešte tam zrobiť tlak. A few moments later. Tam si bere motorku. Ochábiš mu? Hamburger, please. Hamburger. No. No. Idź na Aha. koniec strahy, až tam celkom. Ešte ďalej, tam. Tu stój, tam, ešte teraz. Patríš na mňa? Hej. Ty musíš ísť, stáť si s rozbehom, Mhm. ísť rýchlo, predok dvihnúť a
tak musi spadnąć. Skoro takie to zrobisz co ja w porę, ja nie znam jak to się spadnie. Ty počítaš mnie, idem. No, ja by povedal, že som to dal. Ale czekaj, udarował się tu do tej brany? Nie, tu do toho rohu. Ja udarł do brany, bro. Joj. Do brány a do rohu uderil. Ale dobre, no, pre tvoje potešenie zrobím ešte raz. A to nie jest możne, jak, chłopie? No, chce Przepraszam, prekvapuje. się udarł do toho mura. Páč a uč. Tak toto, kebyś vedel, co ja... Nazad do mura, chłopie, no jak, ja nie chápem. Chlapče, Masz tu, sorry. tu mi nabúral. Tu. Nie, Aj nie tu, pač čo, aký rozbitý múr. Aj tam mi nabúral. Tu się naburał, chłopie, ja nie chápem. Jak ty możesz minut ranie bramę? Dobre, mám S. Back to play. Stadzi od tých dvoch kameňoch, že rozbehneš. No, A to tá rampa pred nami, toto želená, vidíš, nie? tak to nakryło, borów się bardzo. Nie, tak, stadzi. To, že by bolo češkejší. Môžeš ísť a zrobiš toto. Tak, To wszystko, he? hej. Nabúraš Możemy iść do... teraz. Nabúraš do tej desky a musí spadnúť. Hej, môžeš ísť. Patrz, a uczę. Dobre, mi sa naučil. Ty widział? Hej, tým si vyštartoval. Czekaj, tu na wpisku. Tak spadniesz, patrz. Teraz mi išiel. Pač. Patrz. A ja zrucznu, ja trzymam ruczną, a puścim ruczną, patrz. Tá na nie mnie. tak zručnú. Ale patrz, len patrz na mnie. Widzisz mnie? No. Patrz. Jaj. Uj. I minulší. Do wody mi się, chłopcze, ale tak mi się on. Dobra, drugi pokus, hej? Áno, pokus číslo 2. Teraz. Patrz, a uczę. Zium! Tak nie do wody. No nič, to tak nemôže byť. To co, štvorkolka? Tu do toho, tu páš do toho. Tu do toho Dobre. musíš nabúrať. Dobre ujo. Presne do toho. A spadnąć, hej? Hej. 3, 2, 1. Drž hubu a patrz, a uczę. Teraz to ranie cítim, že zrobím. No. Ja by kazał, że umrał mi, ale że mi aj to zrobił, bo mi spadnął. No ja tá umrel si, ja neumrel. Ale dobre, zrobił mi. Nie, tá dodržuj. Musisz Okej, no. dodržovať. No. Mam se. No powiedz, ukażę, ale to nie ciekawe, że budzę lekkę, hej? Teraz masz ty se, a ja mam se. Kiedy nie zrobisz, masz E, a ja wygrałam. Hore. Aha, to SS, hej. Ej, O, ta... ale drgnąć nie, palce že... teraz. A nie, že keď choď zrobím, tak poví, že nie. Ja ci... Tak jak ja Uznaj to. dotrymował, tak jak ty dotrimujesz. Back to play. Ľudia, keď vám toto páči, môžeme zrobiť part 2 a môžete nám povedať, aké auto alebo vozidlo môžeme si bežať. Môže byť? Áno. Keby ste chceli nás podporiť, môžete podporiť s tým, že nám dáte odber. 15 minutes later. Na tu. Panie Bože, jak mi się to nigdy nie všimnul. Ja ci ukażę proste jak musisz dopadnąć, hej? Że budesz iść, rozbiegniesz się. Robisz tak. Duši.
Ale idę na zadorę, ukážem ci, jak mnie to vážne domov. Aha, okej, okej. Materia, to ty budeš ísť hore. Toto 3 pokusy asi nechcem. To budeš musieć. Się poriadnie. Drinking time. Ale możemy. Możesz. Idę na to. Ucie. No. A tak musisz spadnąć zega. Możesz mi jeszcze raz ukazać, bo ja nie widzę. Padł. Nie, Boże. Dinosaurus. Ostatni raz ci ukazuję teraz, ej. Weź, a 3 pokusy się mal. Możemy. Mhm. Zobaczcie jak mi lecą. Aha, ale ty wyskoczył z motorki. Nie, mnie z przebaczeniem oddziubało z motoru. Musisz leceć. Ze czworkoku mi zrobił backflip, len aby się znał. Mhm. A me odwróciło, a trikoltumerc dozadu mi zrobił. Jak mi ciekawe było backflip, a kotrmelce 3, jak wylecisz z tej motorki, a napiski. Musisz. A backflip się nie zrobił. To zapal ma. Masz 2 pokusy. Čo už idem? A gdzie się? Komín. Predstav sebe, že tam zrazu stal komín. Masz jeden posledný pokus, Paťo. A few moments later. Posledný pokus. Tá čekaj, že co mám zrobiť presne, hej? Backflip a vec. Trikoturnovce, jak chce od dziubę, musi chce odwrócić z motorki. Ja uderzył, nie uderzył, ale ciuchnął mi kuszek do stroma. No. Piskama musisz spadnąć na ziemię. A jak si stihnul zrobiť backflip, keď taký strom pri chyži? Jak mi lecał, to backflip takowy mi zrobił. Ten co mi wylecał z rampy. Aha. backflip. Okej. Chápeš mnie, nie? Hej. Okej. Idem. Cieszymy się. Zrobą mi. Paťu, jeden ci powiem, ale backflip się nie zrobił. Kotrmelce tyś tak pięknie się nie zrobił. A však to sa nedá ovplyvniť ten kortomelec. To kortomelec robíš na random, to nie je skill. To je proste random. No ty tyś tak zrobił random, a ja muszę. A nie zrobił mi. Ale dobre, ja len ti kazal, že len uderiť do toho dreva a spadnúť, veci nič. Ale dobra, nie zrobił się backflip. Ja by dal odvetu. Ja by nie dal odwetu. Dobre. Takže co Takže teraz? Prehral, Paťo ne? prehral a Dominik vyhral. No. Trest? Poď a ukážem si. Bojím sa kus. Ochutnám si oradu, strom aj plot. Ej, chodník! Musisz mi zaśpiewać. Idziesz! 3, 2, 1, teraz. Iść. Možno som to posral, ale bola si to aj ty. Teraz už je to rovnako stratené a ja žijem svoje sny. Aj keď to bolo pár tisíc a nie jedna káva. Nemyslel som to vážne, keď som ti povedal, že si kráva. Čo? Back to play. Nič ľudia, to bude od nás všetko. Ďakujeme za vašu pozornosť a že sa nám boli ochotné dať to aspoň dať like a odber. Ďakujeme každému, kto dal. A ešte by vám chceli dať bonus vtip na koniec. Môžeš, Dominik. Takže ľudia, mám pre vás taký vtip, hej. No.
Idem na to. Vieš, prečo sa vožičkári boja smrti? Lebo do neba vedú schody. Ja, že Takže slovo. majte sa pekne. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask